Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódy v React.js. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia stredná úroveň, kapitola so znami. Čaká ma tu posledný level, kde budem pracovať s norenými zoznami. S norenými zoznamami. Mám tu pole, ktoré obsahuje pole objektov. No a ten vnorený zoznam nie je pole, ako by sa dalo očakávať, ale objekt. Objekt pozícií pre daného pretekára. No a to, čo máme zobraziť, tu nenájdeme presne napísané. Nájdeme to iba v popise tejto časti, kde vytvárame premennú pozícia. Textová pozícia. Máme mať rok a akú pozíciu dosiahol pretekár v tom roku. Vytvárame triedu F1 na pretekárov. Táto trieda rozširuje reaktorský komponent. Každá trieda, ktorá rozširuje tento komponent, musí obsahovať metódu render, ktorá nám vracia ten komponent. No a pretože tu máme pole, tak používame metódu map na vlas menom list. Keď máme pole, tak musíme mať kľúč. Ako kľúč použijeme meno pretekára, to je tá prvá vlastnosť v tom objekte. Meno pretekára zobrazíme a potom sa budeme zaoberať tými pozíciami. Zistíme si všetky kľúče, čiže všetky roky, takže použijeme metódu kľúče na ten globálny objekt a tie kľúče zistíme z objektu, ktorý má názov pretekár pozície, čiže je to tento objekt. No a teraz na ten objekt, na to pole vlastne, lebo táto metóda kľúče, ktorá sa použije na objekt, nám vráti pole reťazcov. Ako som už povedal, bude to pole rokov. No a teraz tie roky namapujeme tak, aby sme zostali takýto text, takýto reťazec. Musí tam byť kľúč, dvojbodka a pozícia v danom roku. Takže kľúč, ktorým je rok, máme tu. No a k pozícii sa dostaneme tak, že z toho objektu, čiže z objektu pretekár pozície, si nájdeme hodnotu pre daný kľúč. No a pretože ten kľúč, ten rok bude premenná, tak musíme použiť tú syntax s tými ranatými zátvorkami, podobne ako pri poliach. Má to byť reťazec, takže do úvahy pripadajú tieto dve možnosti. K roku sa dostaneme priamo, takže táto možnosť D odpadá. No a ešte ten výsledok musíme spojiť čiarkou, za ktorou je medzera. Bodku tu už máme, takže nesmieme dať túto možnosť, ale rovnaký reťazec, ale bez bodky, pretože ako som povedal, bodka tu už je. No a môžeme to teraz otestovať. Očakávam konfety.